gombiky v čreve. A ako sa tam dostali? To nám povedzte vy. No, áno. Mám taký zlozvyk, keď mám nervy. Krútim gombíkom, kým neodpadne a potom ho zjem. Ale to by malo vysť z tela, nie? Tak stačí, ak sa jeden zasekne tam, kde by nemal. Postupne sa k nemu pridajú ďalšie a výsledok poznáte. Ups. A ja mám ďalšiu jazvu. Aspoň, že je na bruchu a nie je vidno. Toto som robila ako decko. Keď sa naši rozišli a mama mi vykrikovala, že za to môžem. To bolo na rozdiel od gombíkov vidieť. V puberte som prešla na vyšší level. Gombíky. Ale aj s tými som nakoniec prestala, až kým si môj ex nenašiel novú super priateľku. Bacha, ja nežierlim na vzťah. Rozišli sme sa, lebo nám to už nefungovalo v posteli. Žiarlim, aké v práci. Vášnivá, kreatívna, smelá. Reklamná textárka ako ja. Na jej nápadoch sa klienti hlasno smejú a pri mojich pokyvujú hlavami. Ale vy podvedome žiarlite nie len na kolegyňu, ale aj na partnerku svojho ex. Nerozmýšľali ste nad výmenou firmy? Ani nápad. Som spolumajiteľka. Môj ex a ja. Radšej budete jesť gombíky? Začnem chodiť na terapiu. Ale firmy sa nevzdám. Ale terapia vám nepomôže, pokiaľ si nebudete chcieť pomôcť aj vy sama. To je základ. Pomoc je v tomto prípade čo? Odísť z firmy, ktorú som roky budovala. Vy by ste to dokázali? Vy by ste to dokázali, kolegyňa? Prepáčte. Môžete na chvíľku, pán kolega?